Čaute babi, dnes vám ukážem najobľúbenejšie kúsky z môjho šatníka. Aktuálne veľmi letí táto žltá farba, takže takéto žlté sako nesmie chýbať v šatníku. Klasické, pekné, kvalitné sako. Toto moje je dokonca vintage a veľmi rada ho nosím. Oversize, pohodlná mikina, ktorú viem nastylovať či už k leginám, k teplákom, alebo kľudne aj k nejakým rifliam. Obyčajné takéto fitted trička, ktoré sú pekné, obťahnuté, robia krásnu postavu. Tieto rifle, ktoré veľmi rada nosím a podľa mňa každá žena by mala mať rifle, ktoré sú pohodlné, štýlové, možno trošičku niečím iné a zaujímavé. To, v čom mňa vidíte každý boží deň, nebudem vám klamať. Legíny, nejaká mikina, k tomu športové tenisky, športová bombera a idem cvičiť. A väčšinou v tomto outfite ostávam celý deň. Málo kedy mňa uvidíte v nejakých elegantných topánkach alebo nedaj bože v opätkoch, takže tenisky naozaj rada kupujem. Tieto mám aktuálne také nové, takže z tých sa teším. No a tieto aktuálne veľmi trendové tenisky sú podľa mňa tak fotogenické, že ja ako influencerka by bolo hriech, keby som si ich nekúpila. Balerinky a podľa mňa čierne, úplne klasické balerinky nikdy nevidú z módy. Čo sa týka kabeliek, tak ja som skôr taký praktický typ. Určite to má spojitosť aj s tým, že mám dve deti a teda väčšinou rada nosím takéto kabelky, ktoré jednak nikdy nevidú z módy a druhá vec je, že do nich pobalím pol bytu. Takisto som naozaj milovník slnečných okuliarov. Ktorý kúsok z môjho šatníku sa vám páčil najviac? Dajte mi vedieť, ktorý by ste mi ukradli z môjho šatníku.